Ak chceme porozumieť stromu, musíme sa pozrieť do zeme, v ktorej sú jeho korene. Rovnako je to aj s ľuďmi. Autor výroku Romano Guardini. Stromy odjakživa stáli pri človeku a tie najstaršie i veľa pamätajú. Napríklad vznik Prvej republiky, protektorátne hranice či partizánske boje, kde sa vzájomná previazanosť obyvateľov československého pomedzia prejavila i v spoločnom boji v SMP. Našťastie táto história je už za nami. A teraz je tu jeseň. Aj manželia Soukeníkovci sa nám vrátili zo svojej cesty karavanom po Albánsku. Pretože po náročnej letnej turistickej sezóne si predsa každý prevádzkar rekreačného centra zaslúži trochu vypadnúť. My jsme sem přišli vlastně v 94. roku, takže už jsme tady 24 roků. Bílé Karpaty je nádherná oblast. Jsme v chráněné krajinné oblasti v prvním pásmu, takže je tady klid. No a co je důležité, že jsme na hranicích se Slovenskem a máme velice dobré vztahy, i když si myslím, my jsme byli vždycky proti rozdělení, jako Čechů a Slováků, to jsme byli bytostně proti. Ale nakonec jsme zjistili, že to vlastně to rozdělení bylo dobré, aby se to mohlo spojit, tak se to muselo rozdělit vlastně tady ta. A teď nejsou žádné problémy tady mezi hraniční, mezi lidma. Vaříme guláše, kdo má lepší, jestli Moraváci nebo Slováci, takže taková recese. Dobrá nálada panuje i na slovenskej strane. V ekologickom sade Španie, nedaleko Novej Bošáce, si svoje jablčka zberá i pomológ, ekológ a gazda Ľudovít Vaš. Biele Karpaty sú pohorie, ktoré nepozná politické hranice, takže keď vravíme o Bielých Karpatoch, tak hovoríme aj o tej moravskej a slovenskej strane. A takisto môžeme vraviť aj o odrodách, že sú to také odrody bielo a bílo-karpatské, pretože tí ľudia medzi jednou stranou a druhou stranou pohoria chodili, vymieniali si tie vrúbliky tých odrôd, takže aj tie chute sa miešali. A ak by sme hľadali po starých záhradách, starých sadoch, tak by sme našli mnohé, napríklad aj americké odrody z Ameriky, z Ruska, odrody z Balkánu, odrody zo Škandinávie. A to práve preto, lebo tí kopaničiari, či už moravskí alebo slovenskí, cestovali do zahraničia za prácou a to ich aj veľmi spájalo a spojilo to aj to ovocinárstvo. A práve dnes je výborné počasie na zber, pretože je slnečno, sucho, stromy sú krásne, sú zarodené, takže je čas oberačky a táto kultúra by sa mala vrátiť na dediny, práve to oberanie a pestovanie ovocia. A človek pritom aj zabudne, či je Moravák, či je Slovák, ale je proste s tým sadom, s tým stromom a nemusí premýšľať o takých zbytočnostiach, ako sú rozdiely medzi štátmi. Práve vzrastajúcemu záujmu mladej generácie o tradície, kultúrne dedičstvo, ba i chute svojej krajiny vďačíme za znovu objavenie bielokarpatského ovocinárstva a záchranu starých odrôd. Ľuďom dnes už nestačí len stromy objímať, začínajú ich sami sadiť a štepiť. V minulosti v tomto kraji šlo o živobytie. Tony jesenej úrody tu zavárali, varili lekvár, sušili a samozrejme pálili. Len v samotnej Bošátskej doline sa vyprodukovalo ročne 37 tón sušeného ovocia.
Dnes tu stojí už len táto jediná prapôvodná sušiareň. Dedičstvo manželov Maruškovcov. Dlhé roky chátrala, až kým nešiel okolo ekológ Bruno Jakubec, ktorý ju spolu s ďalšími mladými nadšencami a občianskymi združeniami prinavrátili do života. Ako vidieť, už sa v nej i podkoruje. No a ja ako malé dieťa si pamätám, že vždy ráno, keď som šla do školy, tak sa otvárala práve sušiareň, vyberali sa odtiaľ lesky s ovocím, hlavne teda slivky sa sušili. No a také nie celkom usušené tie slivky, tomu my hovoríme zápečky, tak tie boli také najlepšie. To som si vždy do vrecúška zobrala a šla do školy. To som mala ako zdravú desiatu. Zachytil som už, by sa dalo povedať, poslednú etapu sušenia ovocia, kedy ozaj tu bolo viac ako 5 tón ovocia, sliviek a hrušiek, jablk. Toto obdobie sa skončilo v roku 1982, kedy sa tu vyskytla šárka, ktorá zničila väčšinu stromov, tým pádom aj prestalo byť ovocie. Keďže nebolo čo sušiť, tak sušiareň chátrala a toto trvalo až do roku 90, kedy sme boli nútení opraviť strechu na sušiarni, pretože bola deravá a zatekalo do nej. V 2011 bolo tu neobvykle veľa ovocia, vtedy sme to čiastočne zrekonštruovali a sušilo sa ovocie vtedy. Dám ho len takto, aby nepadala. Dobre, hotovo. Vertik. Môžeme to zavrieť. Toto múrivo má tú výhodu, že absorbuje vlhkosť, ktorá vzniká pri sušení ovocia. Ľudia sa pýtajú, kde sa to stráca, len zatiaľ sa to ešte vedecky nedokázalo, že kde sa to stratí. Moc ľudí sa pýtalo, prečo tu nemáme komín. Komín tu nemáme preto, lebo všetko teplo by sa prakticky vyšlo von komínom a tým pádom by bola malá sušivosť ovocia. Niekto rád sušené slivky, iný varené trnky, teda povidla, po slovensky lekvár. A aby bolo medzi nami jasno, slovenské slivky sú české trnky, ale chuť lekváru, čiže povidla, je na oboch stranách hraníc rovnaká. Kto neverí, nech olíže varechu na tradičnom vaření trnek v múzeu na Mlíne v Dolním Nemčí. Toto je miedený kotel a toto je zařízení, ktorý v tom kotle musí kopírovať dno, tento měsíček, a tým sa musí hýbať ustavične, když tam rozvařujem povidla, aby sa to nepřihořelo. Takže tak. Môžu to... Mám tady sádlo, my to musíme najprv podmazať sádlem. Protože by to na tom kotle dřelo. Ty trnky nejsou ještě rozvařené. Tak aby mě někdo olízal prst. Sádlo tukná. Dieta, nedieta. Tak. Tak, čili tam nasypeme malé množství ovoce, ale musí ja to dešice donést. Kde sú tí trnky? Šupno to tam. Áno. Máme trošku sklus, to je isté pozdě. Ale ja si myslím, že to doženeme. Ve 2 hodiny musíme mít hotovou lizačku. Až to začne púšťať vodičku, tak to funguje. Za tým nic. Je to studené všetko. No, tady vaříme trnky už po 19. V 99. sa to otvíralo, muzeum, a starosta sa mňa jednou ptal, teti, co je, na co je to? On myslel, že pálí slivovicu. Říkám, ne, tam sa vařili trnky.
zkusíme. Říkám, já vím, jaký je komín, protože na komíně záleží, že je to starý objekt. Tak jsme tam nalili vody, zapálili a ono to šlo. Tak už jsme vařili trnky a tak vaříme každý rok. A ještě jedenkrát. To se nedávají, to dají Panence Marii. Že nám hlídá slivovicu. Dartuje. A tak symbolicky, no. Vařila jsem trnku, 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 malovaném hrnku, hrnečku. A ta moja trnka, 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 vypadla mě z hrnka, z hrnečka. Vařila ju Katka, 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 aby byla sladká, sladučka. Vařila ju Anka, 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 pro svojho Janka, Janíčka. Tak děti, koštovat, kde máte vařajky? A ho klepnout. Dobré. Ať tam nezafrpníte. Že je to dobré? Já vám to tady nechám, můžu? Budete se namáčat? Počkej, nemá to dolízané. Děti, s takovouto lízačkou se líže, pěkně namočit do kotla, pořádně olizovat jazykem. Hento, tak ta se vám nic nenabere. Která to chcete zkusit? Já! Ale nepolitaj si Helenku. Bílé hrnky, modré trnky, zas budeme vařit trnky. Těšme sa pomalučku, příští rok na lízačku. Těšme sa pomalučku, příští rok na lízačku. Kým babi varia lekvár, chlapi pália pálenku. Lebo ešte nikdy nebolo tak málo sliviek, že by na pálenku neostalo. To nakoniec i ženy uznajú, že je to predsa liek. Zbierku týchto vynálezov ľudského umu možno nájsť v nedalekom múzeu. Podomácká výroba ovocných destilátů patří mnoha téměř tisíciletým tradicím z obou stran Karpat, tady nejvíc. Proto jsme přemýšleli, jak tento fenomén přiblížit širší veřejnosti. No, napadlo nás sbírat černé pálenice. Je tady přes 40 pálenic a řada dalších doplňků. Vedle všelijakých těch příběhů poetických, kdy jsme sbírali slivovice, tak byly některé nebezpečné, protože v době, kdy jsme to sbírali, tak dovést pálenici byl trestný čin, nebo když někdo měl černou pálenici, tak za to byli do vězení, nebo podmínka, že? A já jsem udělal takovou chybu, že jsem objednal oficiálně tady tuto pálenici, která se vyráběla v Uherském Brodě, došla faktura do muzea a okamžitě tam byli celníci a policajti a Malena chtěli zajmout s ředitelem a museli jsme tvrdě vysvětlovat, jak to vlastně je. Nechali jsme to napsat velmi rychle jako sbírkový předmět a na sbírkový předmět se nesmí šáhnout, ani policie. Tak toto je nejmenší pálenice na světě a je funkční. My jsme tady zkoušeli dokonce na ní pálit a normálně dobré. Toto je prosím dokonalý technický výrobek. Z pračky Romo Fulnek na elektriku se vším všudy měří tlak, má tady chladič, tak to se otevírá. No, je to vynikající a funkční. Sme v ovocnej škôlke a práve preto, lebo vzťah človeka s ovocným stromom trvá 1000 ročia a bolo dlhé obdobie, kedy tým chutným odrodám sa venoval, ich množil, šíril, ale v dnešnej dobe ako si sme príliš rýchli na to, aby sme si spomenuli na tú veľkú pestrosť odrôd a tento problém sa mňa veľmi osobne dotýka, lebo stromy milujem a mám veľmi rád ich chute ich plodov a preto som sa rozhodol už
7 rokov dozadu, v podstate počas štúdia na škole, že sa začnem venovať ovocným stromom a konkrétne starým odrodám. A ako si sám aj tak mi naskytla príležitosť pôsobiť v Bielých Karpatoch a žiť tu, hospodáriť. A tuto do tejto škôlky prenášame odrody, ktoré nájdeme počas potuliek, počas mapovačiek, mapovaní odrôd, aby zostali pre ďalšie generácie. A toto očkovanie sa dakedy sa učilo na školách, ovládali ho miestni farári, záhradkári, ale toto umenie očkovania alebo celkovo množenia stromov takmer zmizlo z dedín a preto sú ľudia odkázaní na nákup častokrát nekvalitných, rozmaznaných stromčekov. Ale my potrebujeme také, nazvem to trošku blbuzdorné stromy, ktoré sú tak silné, že dokážu rásť aj v horších podmienkách, aj pri takej tej menej pracnej starostlivosti. A to v podstate tu vzniká. A je to zabezpečené tým, že sú očkované na podpník z divokej jablone, ktorá je veľmi silná, húževnatá, korene má silné a naočkujeme odrodu, ktorá bujne rastie, teda má zdravý, silný rast aj bez nejakej výraznej starostlivosti. Svoj život stromom zasvetil i miestny rodák Jozef Struhár z Bošáce. Tak otec mi zomrel, keď som bol malý chalan, 7-ročný a ovociárska tradícia bola z maminej strany, mamini bratia boli ovocinári, všetci sadili, štepili a zachovali tradíciu ovocinárstva. V každom druhom, treťom dome boli napríklad včely vtedy. Kedysi miesto pre potulných sadárov, štepárov vlastne ani nebolo. Všetky pozemky, všetky lúky, sady mali ľudia pod svojou mocou a starali sa o ne. Ten priestor pre potulných sadárov, štepárov, to robím 30 rokov, vznikol až ako sa začali vyľudňovať kopanice. Zostalo veľa opustených pozemkov a na nich čo rástli tie plánky a také tieto stromy, ktoré bol treba naštepiť, tak našlo sa zo pár jednotlivcov, ja patrím medzi nich, že zachováme genofond vlastne po krajine. Pred nami vidíme majestátnu hrušku plánku. Tento strom ma zaujal už ako malého chalana svojou majestátnosťou, preto som ho prihlásil do ankety Strom roka 2006. Tento strom zaujal svojím príbehom. Keď sa blížili Nemci, počas Slovenského národného povstania samozrejme, títo parciáni boli na úteku z tejto chalupy a aby sa im ľahšie utekalo, tak sa odľahčili tým, že vraj drobnú muníciu nahádzali do dutiny tejto hrušky. Táto munícia je tam vraj doteraz, možno čiastočne niečo vyťahli, ale vraj všetko nie. Tak na tejto munícii si ustlala sova, ktorá tam prebýva dlhé 10 ročia, ktorú vidia aj noví majitelia blízkeho domu. Úcta miestnych k partizánskej minulosti tohto kraja zachránila hrušku pred vyrúbaním. Za socializmu bežne takéto staré, majestátne stromy vyrúbali na kurivo. Hrušku Upotočník sa však nik neodvážil spíliť. Možno preto, že pre miestnych je akýmsi živým pamätníkom na vojnové časy. Týchto pomníkov v krajine nájdeme viac. Do tohto kraja druhá svetová vojna zasiahla v podstate dvoma spôsobmi. Aj keď Valská dolina je široká a nie je možné tu nejakým spôsobom urobiť povstalecké územie, ako bolo na strednom Slovensku, ale tento kraj je tak hornatý, že partizáni tu fungovali už dlhú dobu a fungovala tu druhá partizánska brigáda Jozefa Stalina. V tomto ale oddieli zase sa zúčastnili nie len slovenskí občania, ale aj občania terajšej Českej republiky. Čo sa týka bojov v tomto kraji, na konci vojny v apríli 1945 Nemci ustupovali smerom na Moravu a tu z tohto miesta a v jeho okolí boli nemecké obranné pozície. Bola tu nachystaná obranná línia, kde Nemci svojimi palebnými postaveniami pokrývali obrovskú plochu a keď v prvej vlne bola odrazená rumunská pechota a neprerazila ani ruská pechota, tak po
viacdenných bojoch museli zlikvidovať nemecký odpor až kaťuže. Doteraz sa nachádzajú v okolí hroby, doteraz neexhumovaných vojakov. Toto miesto je hrobom. Malo by tu ležať pod mojimi nohami 260 chlapov. Mala by ich prevažná väčšina Sovietov, ale nevylučuje sa ani, že sa tu nachádzajú Rumúni a nevylučuje sa ani to, že sa tu nachádza zo pár Nemcov. Tí ľudia, ktorí tu žili, tú vojnu si zažili a môžem povedať aj to, že doteraz sa v tých rodinách tá pečať prenáša a tá spomienka pretrváva. To je naše. Toto je naše všetko. Všetko je naše. Ale nech mi hovorí, kto chce, čo chce. Túlať sa po svete a mať takéto pod nosom a nevedieť o tom, tak to je hriech. My to vieme. Domáci, my to vieme, jasné. A když měl... Já přidá, ještě si pamatuju slova, já si nepamatuju. Táto buková rozhľadňa je jedna z najkrajších v pohraničí. Stojí na veľkom lopeníku, symbolicky presne na hranici. Ponúka výhľady na všetky svetové, slovenskej a českej strany. V deň výročia založenia prvej Československej republiky sa tu pravidelne stretávajú Česi i Slováci. Ale samozrejme nie len vtedy. Potom za jinou odešel a nevrátil se víc. Ahoj ty. Sledujte nás, či budeme tlc rovno. Poď, 3, 4. Je rovno, ešte tak 30 čísel do zeme. Je také jedno čínske príslovie, ktoré hovorí o tom, že najlepší čas na výsadbu stromu, nielen ovocného, bol pred 20 rokmi, a to preto, lebo už ten strom by bol krásny, veľký a plodil by, robil by tieň, robil by nám radosť. Ale nič nám nezostáva, tak druhý najlepší čas je práve teraz, na jeseň, kedy zasadíme ovocný strom a počkáme si nejaké tie roky na prvú jeho úrodu, ale dovtedy, kým začne plodiť, ešte veľakrát ho okopeme, zalejeme, prihnojíme a zrežeme korunku. Perfektne. Je to odroda, ktorá dakedy za starých čias, v podstate ešte na začiatku vzniku Československa, zásobovala trhy v Bratislave, v Prahe, kde práve sa balila po jednom kúsku táto hruštička do papiera a ľudia to vlastne vnímali ako takú maškrtu, ako bonbón, v podstate sladký, tak táto muškatelka bola veľmi známa na pražských trhoch. Dobre, že si neprišiel na prvú úrodu. Hotovo, dobre. Spravili sme, zasadili sme, spokojní sme.